Ahojte, opäť ja, Braňo z Turčianskej záhradky. Nachádzame sa v Krpeľanoch, konkrétne pri priehrade a dnes si ukážeme pekný výstup na kopu. Na začiatku sme nechali auto pri tej Krpeľianskej priehrade. Tam je dosť miesta, nebudete mať problém. A zabačali sme doľava na takej uličky pomedzi domy. No, až tak neskôr boli domy, najprv bolo také karavany. A už nejakú chvíľku šľapeme. Zatiaľ je to po zvažnici, bez nejakých výhľadov, ale tak by to malo byť takmer celú túru. Výhľady budú až na záver. No a pôjdeme približne 2 hodinky. Uvidíme, ako nám to pôjde. Približne necelých 2 km od priehrady a v nejakých 25 minútach sme sa dostali až k takejto peknému ako posedeniu. Je tu aj prameň, môžete si nabrať čistú vodu, úplne úžasné miesto. A urobil to klub turistov v Krpeľanoch, takže veľké ďakujeme a pokračujeme ďalej. Sú tu rôzne zvážnice, doľava dá sa ísť rovno a my pôjdeme pekne doprava do takej prudkej pravotočivej zakruty, takže aby ste nezabudili. Približne za ďalších 20 minút do takého mierneho kopčeka. Stále nemáme žiadne výhľady. Sme sa dostali až na kaliska. Tu je taký pekný prístrešok. Majú tu vlastne horári alebo zurbáru pripravené pre sanky. A v snehu bolo ešte pekne vidno, že sa tu skutočne aj krmiť chodia. Takže my smerujeme opäť ďalej. Po ceste sme približne tak nejakej jednej tretine mi to vychádza, možno trošku za tou tretinou, takže ešte máme čo robiť, až kým vyjdeme hore. A dostali sme sa až ku smerovníku Čachova a až doteraz sme išli po zvážnici a teraz vlastne z tej zvážnice sa zabáča doľava a ideme už takým chodníčkom. Prekumávame približne nejakých 250 metrov, takže hor sa hore. Thank you.
2 hodiny sme sa dostali až hore. No, je to také veľmi zvláštna túra, musím povedať. Prídete hore a nič. Lebo je to celý vrch zalesnený a ten vrch kopa sa nachádza na tej ľavej strane. Tu je iba smerovník, 1167 metrov to má. Takže sme prekonali nejakých 750 metrov. Ako som povedal, 2 hodiny, približne 7 kilometrov. A my ešte pôjdeme kúsok po červenej značke, vraj by tam mala byť vyhliadka na kríži. A doteraz to bolo také jednotvárne, by som povedal, celý čas idete lesom. Sú tam aj také zaujímavé miesta. Napríklad pred koncom je krásny prameň, vedľa neho ďalšia lúčka, z ktorej vidno na ten hrebeň Veľkej Fatry. A nám sa stalo, sme to mali aj okorenené, lebo najprv sme videli 3 jelene, prebehli popred nás, sa nás asi zľakli a do toho hneď kúsok medvedia stopa, ktorá vlastne nás kopírovala takmer celú našu cestu až hore a na konci to bol už poriadny strmak, takže vám to dá zabrať. Človek by si povedal, že 1167 metrový kopec, že vás nepreverí a opak je pravdou, lebo dá vám to určite zabrať poriadne. Zamakajte, skúšime nájsť tú vyhliadku, ukážeme si. Pôvodne som chcel, že dole pôjdeme inou trasou, ale čo som pozeral, tak vôbec není teraz zime prešlepaná, takže sa vrátime asi po tej istej. Prešli sme približne 10 minút od kopy a dostali sme sa smerom na Ľubochňu. Keď pôjdete po červenej značke, dostali sme sa k tomuto vysokému krížu a odtiaľ to máte neuveriteľné krásne výhľady. Predovšetkým už nie na Turiec, ale na Osnicu, na Rosutec, na Stoch. Vidno aj kúsok z Chlebu a mne sa zdá, že tam vidím aj Choč, takže odtiaľ to skutočne krásne výhľadkové miesto. Sme na konci ďalšieho videa, videli ste peknú túru na kopu. Ak ste nejaký moc náročný turista, tak to nie je moc pre vás, ak máte radi nejaké výhľady a tak, ale ak vám stačí poriadne si zamakať dať do tela, urobiť nejaké výškové metre, je to pre vás ideálne. Možno také nejaké odporúčanie, nezabudnite sa ísť pozrieť na ten kríž, tam odtiaľ je skutočne krásny výhľad na ten Rosutec a podobne ako sme spomínali. A my sme už naspäť pri Krpelianskej priehrade. Dokopy nám to trvalo 4 hodiny, takým kľudným tempom, žiadne naháňanie, 750 výškových metrov a bolo to, ak sa nemýlim, 14 kilometrov. Musím to pozrieť, dám vám to určite buď na ľavú alebo na pravú stranu. A možno, čo by som ešte tak odporúčil, my sme, vidíte, stretli sme aj vysokú, teda 3 jeleňov a asi od toho druhého smerovníka nám robili sprievod aj medvedie stopy, asi približne nejakých 500 metrov a potom vlastne tie stopy zabáčali po zvážnici, takže ten medveď nepokračoval do nejakého prudkého kopca. A ešte by som možno takú otázočku mal, ak niekto viete, my sme dnes našli pri tom pramení natiahnutý kábel, ktorý viedol až hore, že na čo sa používal, alebo možno či je to ešte funkčné nejaké spojenie. A teším sa na ďalšie video teda. Verím, že sa vám aj toto páčilo a ostanete nám verní. Vidíme sa!